Sme radi, že ste si vybrali góly, body, sekundy. Dobrý večer pri ich sledovaní. Piatú zlatú medailu zo svetových šampionátov, prvú v obrovskom slalome si v St. Morici vybojovala Rakúšan Marcel Hirscher. Slovenský vrchol majstrovstiev sveta príde zajtra. Aj v našom priamom prenose na dvojke uvidíte slalom žien, v ktorom Veronika Velezuzulová a Petra Vlhová patria medzi ašpirantky na medailu. Obe potvrdili skvelú formu v tímovej súťaži, v ktorej vybojovali striebro. Slovenský biatlon si na majstrovstvách sveta vychutnal aj sichravý deň. Ženská štafeta v zložení Paulína Fialková, Anastasia Kuzminová, Ivona Fialková a Janka Gereková obsadila výborné 8. miesto, čo je najlepší výsledok za ostatné 4 roky. Jedným z lákadiel 46. kola hokejovej Tipsport ligy bolo východniarske derby medzi Popradom a Košicami. Kamzíci prehrali už 5 zápasov za sebou a negatívnu sériu chceli ukončiť práve v dueli s najväčším rivalom. Až 6 hráčov z KHL nastúpilo v dueli Martin Trenčín. Domácich posilnili obrancovia Patrik Bačík zo Slovana a Lukáš Kozák z Medveščaku Záhreb. Dres Dukly obliekla štvorica slovanistov, obranca Tomáš Starosta a útočníci Andrej Šťastný, Michal Hlinka aj český hokejista Lukáš Vopelka. Zajtra sa začína jarná časť futbalovej Fortuna ligy. Zatiaľ, čo ich spoluhráči tvrdo trénovali, oni s reprezentáciou Kamerunu vyhrali Africký pohár národov. Trnavčana Roberta Tambeho a Žilinčana Ernesta Mabuku čakalo na Slovensku srdečné privítanie. 68-dňová zimná prestávka je teda minulosťou. Futbalová Fortuna liga sa zajtra vracia aj na obrazovky RTVS. Na dvojke vysielame duel Podbrezovej s Dunajskou Stredou. Bude to aj súboj dvoch mládežnických reprezentantov, ktorí si v prestupovom období vymenili dresy. V Európskej futbalovej lige sa začala vyraďovacia časť. Z našich sa včera nepredstavili László Bénes ani Martin Škrtel. Fenerbahče Istanbul prehralo v Krasnodare 0-1 a Borussia Mönchengladbach rovnakým výsledkom podľahla doma Fiorentine. V katarskej Dohe bojuje Dominika Cibulková o postup do finále. S Češkou Karolínou Plíškovou prehrala prvý set 4-6, v druhom vedie 5-4. Basketbalistky Good Angels Košice postúpili už do štvrťfinále Eurocupu, keď si s maďarským Cegledom poradili v 8 finále hneď dvakrát. Najprv na domácej pôde vyhrali 79-64 a včera triumfovali aj v mestečku neďaleko Budapešti 77-70. Nezabudnite, že zajtra už od 9.30 vysielame prvé kolo slalomu na svetovom šampionáte v St. Morici. V priamom prenose ponúkneme aj biatlonovú štafetu mužov z Hochfilcenu a podvečer Fortuna ligový súboj Podbrezová Dunajská Streda. Užite si príjemný piatkový večer.